Priatelia, čaute, pozdravujem vás všetkých na Slovensko. Dneska máme presne polovicu októbra, máme krásne počasie, slnečno. No a ja som sa dneska vybral trochu do centra, ukázať vám jedno veľmi zaujímavé miesto, kde si môžete kúpiť rôzne suveníry, pokiaľ teda Pattaju navštívite. No a cestou sa prejdeme aj po jednom známom obchodnom dome, ktorý sa nazýva Central Festival. A ukážem vám taktiež parádny food court, do ktorého sa isto chodíte najesť, ak na Pattaju budete. Takže poďme na to. Ako si môžete všimnúť, tak dnes máme fakt prenádherné počasie, okolo 36 stupňov. A už je cítiť, že už není takéto nepríjemné saunové teplo, ako bolo doteraz, pretože v Thajsku od toho začiatku novembra začína zima, kedy bude okolo nejakých 33-35 stupňov, ale už to bude také príjemné, nebudete mať pocit, ako by ste boli v saune. No ja sa o chvíľku prejdem do tohto nákupného centra, ktorý sa nazýva Central Festival Pattaya. Tento obchodný dom sa nachádza pod veľmi luxusným hotelom Hilton, na ktorom vrchole sa taktiež nachádza veľmi zaujímavý rooftop bar, do ktorého môžete ísť, aj keď nie ste v tomto hoteli ubytovaní. Takže isto, pokiaľ máte radi krásne výhľady pri západe slnka, tak sa choďte na ten rooftop pozrieť. Tak tu teraz som si akurát všimol, je jedna veľmi zaujímavá vec. Predo mnou sa nachádza akurát policajná stanica. No a na tomto mieste si môžete všimnúť, že policajti práve akurát majú raziu a kontrolujú všetkých farangov, čiže bielých, alebo teda cudzincov, a každého jedného zastavia, skontrolujú, či daný vodič má alebo nemá prilbu, či má medzinárodný vodičák. No a pokiaľ nemá, tak zaplatí rovno pokutu, vytiahnu vám kľúčik z motorky a musíte ísť rovno pokutu zaplatiť sem na stanicu. Tak Thajcov vôbec nezastavujú, čiže pokiaľ Thajci idú na motorke nejakí 3-4 bez prilby, po 2 pivách bez vodičaku, tak je to úplne v pohode, ale ako náhle vidia cudzinca, tak automaticky ho chytajú. Čiže takto ešte raz bližšie si to môžete všimnúť, že vlastne oni stoja, čakajú, pokiaľ pôjde nejaký motorkár, no a nemáte šancu vlastne prejsť, pokiaľ pôjdete okolo nich, zastavia vás, a pokiaľ nespĺňate jednu z podmienok, to znamená, že nemáte vodičák alebo nemáte prilbu, tak sa nebudú baviť, vytiahnu vám kľúčik z motorky a nehajú vás zaplatiť pokutu rovno sem na stanicu. Takže majú to celkom dobre vymyslené. Ja som už teda práve pred vstupom do jedného teraz najväčších obchodných domov na Pattaji. Sú tu 3 alebo 4 také fakt veľké, ale ja spravím jedného dňa vlog, kde vám predstavím všetky. Dneska len týmto obchodným domom prejdem a trochu sa schladím. No ukážem vám ten food court, ktorý sa nachádza na spodnom poschodí. No pokiaľ ste videli moje video o Walking Street, tak práve na tomto námestí dole bol do 6. októbra Oktoberfest, pivný festival, no ale už skončil, ale väčšinou tu bývajú každý mesiac nejaké akcie. Tak ja vám takto trošku ukážem, že aký je ten obchodný dom fakt veľký. Nepôjdem teraz po všetkých poschodiach, lebo by som tu strávil asi hodinu a to ja ako chlap by som veľmi ťažko prežíval. Takže sa len takto prejdem a potom vám teda pôjdem ukázať ten dolný food court. Tak obchodné domy sú veľmi dobré miesto, pokiaľ vám je teplo a pokiaľ sa potíte, tak ideálne je sa ísť chladiť do jedného z nákupných centier. Akurát treba dávať pozor, pretože ten teplotný rozdiel je fakt veľký, niekedy až okolo 10 stupňov, no a človeku síce je príjemne, ale pre telo to nie je boh vie čo. Ako si môžete všimnúť naokolo, tak máte tu rôzne obchody značkové, európske, americké, zahraničné firmy. Takže v týchto obchodoch väčšinou nekúpite žiadne napodobeniny alebo fejky, takže nemusíte sa báť a dá sa tu veľmi príjemne stráviť deň a nakupovať.
Vidíte, že bývajú tu aj taktiež prehliadky a výstavy aut, MG, Ford. Takže prídu si aj páni na svoje. No ja sa už teraz presuniem na najspodnejšie poschodie, kde teda si prídu na chuť a prídu si na radosť všetci milovníci a pôžitkári dobrého jedla. No, začneme takto krásne od konca, no a môžete si všimnúť, že fakt to tu hýri farbami. Kúpite tu európske jedlá, thajské, stredozemnú kuchyňu, čínsku. Vidíte, že máte tu pekáreň, čiže kúpite bagetky, rôzne koláče. No toto, ježiš, toto. Dostávam pomaličky hlad, je čas obeda. Takže pozrite sa na tie krásy za veľmi priateľné ceny. 60-50 batov, čiže okolo euro 10. A toto je taká hlavná časť tej azijsko-thajskej časti food courtu, kde môžete vidieť veľmi veľký výber, hlavne teda thajských jedál. Pokiaľ sa niekto bojí jesť na ulici, keď nemá vôbec dôvod, tak a pokiaľ chce človek skúsiť thajskú alebo azijskú kuchyňu, tak ideálne je teda prísť sem. Veľmi veľké, čisté, priestranné. Taktiež môžete vyskúšať takéto rôzne thajské sladkosti a pochutiny, ktoré v Európe isto nebudete mať možnosť ochutnať. Len človek niekedy aj nevie, čo si dáva. Toto je výborný thajský dezert. Nazýva sa to mango sticky rice, čiže nakrájené mango, lepkavá rýža a polejete si ju kokosovým mliekom sladkým. Výborná thajská delikatesa. Tu vidíte nejaké také tradičné thajské pochutiny, výborné thajské koláče z palmového cukru a z kokosového mlieka. Taktiež si môžete takto vyšťavený kokos čerstvý. Pre milovníkov aromatických vecí je tu durian, čiže najspadlavejšie ovoce na svete. Ako môžete vidieť, tak trochu ma teraz práve prekvapilo počasie, pretože som po 10 minútach vyšiel z opačnej strany obchodného centra smerom ďalej od pláže. No a pozrite, aké mračná, aká búrka nám prichádza, takže toto je taká nevýhoda Thajska, alebo teda juhovýchodnej Ázie, že ráno máte krásne počasie, modrú oblohu a slnko nad hlavou, no a behom 10 minút príde takáto smršť a začne pršať z ničoho nič, ale ako to rýchlo príde, tak to potom aj väčšinou rýchlo odíde. No a my sa práve ideme vybrať a idem vám ukázať túto kupolu alebo takýto zelený hangár, ktorý sa nazýva Pattaya Night Bazaar, čiže patajský nočný bazár alebo nočné trhovisko. Teraz sa pokúsime nejako prejsť, pretože tu funguje také pravidlo, že pokiaľ sa človek rozbehne, tak už potom nemôže zastaviť, takže netreba sa spoliehať na nejaké červené svetlá alebo na semafory. Proste treba zavrieť oči a treba ísť. Už pri vstupe máte po pravej strane takýto veľký obchod s rozličným tovarom, kde si môžete kúpiť suveníry od výmyslu sveta, cez thajskú kozmetiku, po rôzne sošky, budhu a slnečné okuliare, magnetky, tašky. Takže človek, pokiaľ sem príde, tak nemusí rozmýšľať, že v ktorej časti Pattaji kúpi také suveníry, v ktorej časti Pattaji kúpi oblečenie, v ktorej časti kúpi magnetky. Proste pokiaľ prídete na toto miesto, tak kúpite všetko pod jednou strechou
a nemusíte si nejako lámať hlavu a stačí tu stráviť zo hodinku, zo pol hodinku a človek si nakúpi všetko. Od oblečenia cez tášky, kabelky. Pozrite, krásne trička. Calvin Klein, Gucci, kabelky od vymyslu sveta, Chanel, Dior. Pre fanúšikov športu taktiež dresy, futbalové, basketbalové, volejbalové. Taktiež si môžete dať ušiť sako. Hello! Na takomto trhu inak, pokiaľ nenakupujete v oficiálnom obchodnom dome, aký som ukázal pred chvíľou, tak tu po väčšine môžete zjednávať. To znamená, že predajca vám väčšinou udá nejakú prvú cenu, udá hornú hranicu, vy si poviete dolnú hranicu, za ktorú ste ochotní daný tovar kúpiť. No a následne vám predajca, alebo teda majiteľ obchodu vyťahne kalkulačku a budete sa číselne dohadovať a budete si zjednávať sumu, až pokiaľ dospejete k nejakému zaujímavému kompromisu pre obe strany. Vidíte, tuto to akorát prebieha. Presne. A na kalkulačke si ťukajú. No a dohadujú sa. Keď človek vyhladne počas nakupovania, alebo keď už chlap začne byť unavený a potrebuje si dať nejaké pivečko, tak môže partnerku, manželku alebo priateľku vypustiť do týchto ulic a môže si tu užiť a posedieť a počkať, pokiaľ drahá polovička donakupuje. Takže veľmi dobrý koncept, že na každom trhovisku Thajci majú aj rôzny street food, reštauráciu alebo kaviareň, v ktorej sa môže človek usadiť a oddychnúť si. Toto trhovisko je inak otvorené od 10. do obeda, do 11. večer, ale odporúčam, pokiaľ chce človek vidieť to trhovisko v takejto paráde ako teraz, to znamená, že každý obchod je otvorený, tak sem odporúčam prísť o nejakej jednej, druhej po obede, pretože aj pokiaľ napísané je, že sa ten trh otvára o 10, ale predsa tí Thajci žijú takým talianským alebo španielským spôsobom života, čo znamená, že väčšinou stávajú neskoršie a oni si otvoria, kedy chcú, čiže vôbec tu netreba riadiť nejakými otváracími hodinami, ale pokiaľ ste tu niekto boli alebo pokiaľ sem pôjdete, tak zistíte, že tí Thajci žijú väčšinou večer, čiže najkrajšia atmosféra je tu po obede, alebo potom až po západe slnka o nejakej 8. 9. večer. No už pokiaľ si tu človek nevyberie nejaké suveníry, alebo pokiaľ si tu človek nenakúpi, tak potom už fakt neviem, že kde. Hop. Okrem oblečenia si taktiež môžete kúpiť tradičné thajské masážne balzamy alebo takéto špeciálne bylinkové inhalátory. Pokiaľ ste boli v Ázii alebo v Thajsku, tak ste si už na letisku všimli, že takúto vec inhalujú skoro všetci. A keď to otvoríte, môžem vám ukázať, tak vnútri je takýto sáčok, v ktorom sa nachádzajú originál vysušené bylinky. A toto inak väčšinou dovážam keď idem na Slovensko, tak väčšinou to zoberiem známym, pretože je to parádny darček. A pokiaľ má človek bolesť hlavy alebo nejakú závrať, alebo je vonku strašné teplo, tak človek, keď sa párkrát nadýcha, tak ho to dobre protáhne a cíti sa človek taký osviežený, takže veľmi príjemná vec, ale je to návykové, takže pozor na to. Ja už tiež si neviem ani idem bez toho predstaviť, takže treba ako všetko s mierou. Ideálne odporúčam, pokiaľ nie som nejaký náročný cestovateľ, tak prísť do Thajska s prázdnymi kuframi, maximálne si doniesť nejaké základné oblečenie na prvé dni, ale ako vidíte, tak nemáte problém
sem prísť s prázdnym kufrom, s jedným, s dvoma a naplniť si ich tu za lacný peniaz a kúpiť si tu oblečenie, či letné alebo zimné. A máte vystarané, takže pozrite, normálne kúpite mikiny, bundy. Takže taktiež pokiaľ sem prídete len s malým kufrom a plánujete odísť veľkým a nakúpiť suveníry, tak si môžete za 35-40 € kúpiť fakt parádny kufor, ktorý by doma stal aj 150-200 €. Takže fakt, pokiaľ môžem odporúčiť, prísť sem doslova s vakom a tu si nakúpiť veci. Pozrite, môžete si takto aj sadnúť na kávičku a pozerať na ulicu, na rušnú ulicu, tuk-tuky, auta, všetko funguje. Takže vedľa sa môžete potetovať. Ja som akorát už prišiel domov, nachádzam sa pár metrov od môjho ubytovania, no a keďže mi celkom vyhľadlo, tak som sa zastavil do takejto malej, útulnej a mojej obľúbenej reštaurácie. A ako si môžete všimnúť, tak za parádne ceny okolo 3,50 a 4 € ponúkajú veľmi veľký výber thajských jedál, ale taktiež aj európskych. Takže sem chodím pomerne často. Na večeru skoro každý deň. No ja som si vybral túto stir fried fish with celery, takže vysmažanú rybu s rýžou a s vaječkom na vrchu. Tak uvidíme, čo nám prinesú. Inak človek by sem možno aj nešiel, pretože to vyzerá byť veľmi prázdne, ale je to veľmi čistá, príjemná rodinná reštaurácia, no a uvidíte, čo nám donesú. A toto je teda výsledok, čo nám prišlo, takže vidíte za tú sumu 4,50, tu máme krásnu veľkú porciu ryže, na to upečené vajíčko s rybou vysmažanou na zelenine. K tomu automaticky dostanete tanier s ovocím, štiplavú rybaciu omáčku, ktorou pokiaľ niekto má rád štiplavé a nie je mu to dosť, tak si môže poliať. No a ako môžete vidieť, ako správny Thajec, mám taktiež tento inhalátor, ktorý som vám opisoval na trhu. Tak dúfam, že som vám narobil tak dobré chute a prajem vám dobrú chuť k obedu. No ja už teda plný zdravej, výdatnej a lacnej thajskej stravy sa vám prihovorám takto z môjho ubytovania. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, dozvedeli ste sa niečo nové a pokiaľ sem prídete, tak budete presne vedieť, kde si máte ísť nakúpiť darčeky, či už pre seba, pre vašich rodinných príbuzných alebo pre známych, ktoré potešia teda vás alebo vaše okolie na Slovensku. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, lajkujte, komentujte. Pokiaľ by ste niečo do budúcna chceli vylepšiť, kľudne napíšte do komentára. No a ja sa s vami lúčim a prihovorím sa vám najbližšie dni taktiež s nejakým zaujímavým videom, kde sa pravdepodobne pozrieme na lokálny ranný a večerný trh a vyskúšame spolu nejaké tradičné thajské sladkosti, pochutiny a jedlá. Takže pekný deň, pozdravujem všetkých na Slovensko, držte sa tam a vidíme sa čoskoro. Čaute.